Najradšej si čítam knižky, kde je moja záložka. O čom to dnes, deti, bude? Prezradí vám Stonožka. Kamaráti, nachádzame sa v jednom veľmi peknom knihkupectve, kde môžete nájsť aj takéto postavičky. Toto konkrétne je knihožrút. Verím, že sa vám páči. Mňa Stonožke áno. No ale nie sme tu kvôli knihožrútovi. Sme tu preto, aby sme vám predstavili 3 ďalšie knihy z vydavateľstva Stonožka. Prvá kniha, o ktorej sa budeme rozprávať, sa volá Kam zmizol toaletný papier. Druhá kniha sa volá Čo robia pocity v noci? No a posledná kniha nesie názov Dievča menom Willow, Čas tieňov. Prezradím vám, kamaráti, jedno tajomstvo. Stonožka sa bála chodiť na toaletu. Tak som hľadala niečo, čo by jej mohlo pomôcť. A našla som túto úžasnú knihu. Kniha sa volá Kam zmizol toaletný papier a rozpráva príbeh pána medveďa, ktorý potrebuje ísť na toaletu, ale latrínu má trošku ďalej od svojho brlohu. Tak si zoberie toaletný papier a vyrazí na cestu do latríny. Po ceste stretne veľa zvieratiek a každému odtrhne kúsok toho toaletného papiera. Čo s ním jeho kamaráti urobia, to sa dozviete v tejto knihe, ale môžem vám prezradiť, že sú to veľmi milé a vtipné príbehy, až medveď dorazí do latríny a zistí, že toaletný papier sa mu minul. To, ako si poradil na toalete bez toaletného papiera, to nevieme. Možno to zistíte tiež v tejto knihe, ale verím, že pri čítaní knihy Kam zmizol toaletný papier sa zabavíte tak, ako ja a Stonožka. Stonožka sa už nebojí chodiť na toaletu, tak kniha splnila svoj účel. Niekde som, kamaráti, čítala, už si nepamätám kde, že čím lepšie poznáme svoje pocity, tým lepšie budeme rozumieť tomu, ako konáme. A preto som veľmi rada, že existuje séria kníh určená aj pre vás, našich najmenších čitateľov, ktorá vám môže pomôcť trošku sa zorientovať v pocitoch. Prvá kniha, ktorú sme vám spolu so Stonožkou predstavili, sa volala Čo robia pocity. Druhá kniha, v tej sme sa dozvedeli, ako pocity žijú. No a dnes vám predstavíme knihu, ktorá sa volá Čo robia pocity v noci. A v tejto knihe nájdete odpovede aj na otázky, ako sú napríklad otázky. Kde spí bezstarostnosť? Prečo smútok má rád noc? O čom sníva napríklad taký pokoj? A s kým trávi večery samota? Ak chcete vedieť odpovede na tieto otázky, tak si určite nájdete túto knihu v knihkupectvách. Kniha sa volá Čo robia pocity v noci a ja myslím, že keď si ju prečítate, tak opäť budete lepšie rozumieť svojim pocitom a svojim činom. Tak a je tu záver, milí kamaráti, tohto dielu knihy od Stonožky. Posledná kniha, o ktorej sa budeme rozprávať, má názov Dievča menom Willow, Čas tieňov. O čom je, si na to budete musieť chvíľu počkať, pretože najskôr chcem privítať nášho dnešného hostia a tým hosťom je Sarah. Ahoj. Ahojte, Šima, ahojte. Sarah nie je úplne dieťa, ktoré sa učí čítať. Sarah, ale predstav sa ty sama. Koľko máš rokov a prečo si u nás v knihách od Stonožky? Takže ahojte, dobrý deň, volám sa Sarah Si a mám 15 rokov a som v tejto krásnej relácii pretože som dabovala tento krásny magický film Dievča menom Willow a dabovala som v ňom priamo hlavnú postavu Willow. Tak ja vám ešte pripomeniem, kamaráti, že určite, keď sa trošku prehrabete vo vašich knižniciach, tak nájdete túto knihu s touto obálkou, ale ak by ste ju náhodou nemali, tak Sarah, ďakujem, takto vyzerá prebal knihy podľa filmu. No a teraz, Sarah, využijem trošku to, že si tu a mohli by sme si trošku priblížiť príbeh dievčaťa menom Willow. Nech sa páči.
Takže dievča menom Willow. Takže Willow samotná je veľmi nebojacná, milá, dobrosrdečná a citlivá. A to si myslím, že trošku vystihuje aj mňa samú, preto som nemala úplne problém sa ako keby priblížiť do tej jej charakteristiky. Veľmi si stojí za svojím, je aj tvrdohlava, ale rada sa prispôsobuje druhým a takisto je veľmi kamarátska. Koľko má kamarátov Willow? Veľa? Willow má presne najbližšie 3 kamarátky, s ktorými tvoria aj tieto tzv. Elementy, ktoré vlastne sú na základe celej tej mágii, ktorú tam vlastne v tom filme tvoria. A sú to elementy vody, prírody, slnka, ohňa a tak ďalej. Takže je to veľmi zaujímavé, ale je to takisto podľa mňa spracované veľmi do takej reálnej verzii. Takže... Čo ty, Sarah a les a prechádzky prírodou? Pretože celý tento čarovný, magický, dobrodružný príbeh sa odohráva v zázračnom lese. Je tam aj veľmi pekná spomenutá pointa, že vlastne Willow bojuje o to, aby tam zostal ten les, aby tam zostala tá príroda a presne aj tá skutočná mágia, ktorú oni tvoria, ale aj tá samotná mágia tej prírody a tých všetkých živočíchov v ňom a ako to všetko doplňa a tvorí. Takže je tam veľmi pekne zobrazené vlastne to, ako ona bojuje o to, aby sa tam nepostavilo nákupné centrum. A viac už, Sarah, nebudeme prezrádzať, pretože by si prezradila celý ten diel. Áno. Ako to celé dopadne, samozrejme, sa dozviete v kine, keď si pôjdete pozrieť príbeh dievčaťa menom Willow. No a v hlavnej úlohe Willow budete počuť túto úžasnú, mladú, talentovanú dámu, Sarah. Sarah, ale ešte nám teda prezrať, ako si sa ty k dabingu vôbec dostala. Čomu sa venuješ? Venujem sa v prvom rade spevu, tancu a postupne sa k tomu pridalo aj to herectvo a teda aj ten dubbing, hrám aj na klavíri, ale k dubbingu som sa dostala vlastne, že som začala chodiť na kurzy k pánovi Frlajsovi a vlastne odtedy takto dabujem v rôznych dubbingových štúdiách a som za to veľmi vďačná, lebo som spoznala veľa nových ľudí, hercov, známe osobnosti a dalo mi to veľa skúseností. Ty a čítanie kníh? Veľmi rada čítam, som veľmi rada za to, že máme v škole aj povinné čítanie, ktoré ma osobne veľmi baví a baví ma sa v tých príbehoch, v tých dejoch tak vrtať a potom to rozoberať na hodine, čiže myslím si, že k tomu mám veľmi blízko, ale aj keby, že nechcem čítať, tak musím kvôli tomu dabingu. Je to veľmi podstatné mať aj slovnú zásobu, aj sa správne vyjadrovať a artikulovať. A to ti ide naozaj veľmi dobre. Mohli by sme sa s tebou rozprávať aj ďalšiu polhodinu a myslím, že by si to úplne perfektne ustála. V každom prípade ti ďakujem, že si prišla k nám do kníh od Stonožky. Budem ti držať v tvojej kariére palce, aby si bola spokojná a šťastná, aby si celý tento svet showbiznisu ustála. A vieš čo, rozlúčime sa teraz s našimi kamarátmi, ale ešte skôr im pripomenieme názov tej knihy poslednej, Dievča menom Willow, Čas tieňov. Opäť to bude v lese, opäť to bude dobrodružné a ako dobrodružné, tak to sa už dozviete, keď si ju prečítate. Tak ideme sa rozlúčiť. Čo ty na to? Dobre. Ahojte. Ahojte. Ten, kto veľa knižiek číta, ten sa málo mami pýta. Knižka to je kamoška, prináša ju Stonožka.